Kde sa trepete? Že dole na tento drevený chodník nech máme pokiaľ. Kači, tak je to. No tak sme to prešli, že nemáme. No tak keď sa ženiete, kto vám za to môže? A Rite filmovať je zbytočné. Až smerom dole budú rebríky. Chceli sa tie kamiony dostať. Ale toto by bol tiež baseball dobre. Malina, oranžová. Ideme sa tam dať. No, ešte zala. Keby smyky krásne, to je zala. Nie, že vy zhodíte túto tašku moju dole. No, mám. No, som veľmi, veľmi na pochybách. Ale my sme tam plávali po vodičke. Presvedčte sa. Zamávajte, ale z chodníka sa dajte nabok, aby vedeli prejsť. Chcú sa fotiť na rebríku. Lebo ste sa hnali, tak som vás nenafilmovala. A zadky nebudeme filmovať. Hej, tak. Alebo tam na tom je a tam. Ale aby to tam nešlo. Tam to zúrobilo domček. Tam som si urobil domček. Poďte na bok. Tam som si urobil domček taký. Na Minecraft.